Tak vás všetkých zdravím. Je neviem, kašpíraké koľko hodín? 5 hodín 10 minút. 5 hodín 10 minút a rozhodli sme sa na taký malý trip, vyše 20 km ísť do Nitry z Nových Sadov. Takže my sa vám môžeme priebežne hlásiť, dajte like, odber. Pôjdeme popri rieke Radošinka a potom popri rieke Nitra až priamo do mesta. No a budeme sa priebežne hlásiť. My už sme prešli 1,5 km, už odchádzame z dediny, už vlastne dá sa povedať, odchádzame. Ideme popri rieke Radošinka. No, pri rieke Radošinka smerom na dedinu Čap ideme a potom na zbehy. Máme východ slnka ľudia, nakameroval som vám to. Pokračujeme ďalej v tripe. Uvidíme. Máme zatiaľ nejaký kilometr, 2 km 20, ale 30, neviem, som si istý. A pokračujeme ďalej. Prešli sme obcov Čap a ideme teraz smerom k závodu Bourbon. Tam v pozadí už vidieť Zobor. A teraz nás čaká takáto cesta. Pravdepodobne to bude len horšie. A smerujeme teraz najbližšie k priemyselnej zóne Čap a potom na obec Beň. Prešli sme asi 3,6 km. Ozveme sa, čaute. My sme už za Čabom a akurát tu máme most a rozhodujeme sa, či pôjdeme po tejto ceste alebo po tej tam, ale pôjdeme asi po tej, lebo táto je taká zarasnenejšia. Hej, po druhej strane. A ideme vedľa rieky Radošinka. Hej, vedľa Radošinky a ideme ďalej. Momentálne máme asi najhoršiu cestu a máme už 5-ku, ukáž Rajka. Máme už 5 km. A tento most železničný je z roku 1943, ako môžete vidieť ešte takto to nejak vyzerá. Už začínajú zbehy, tu nás sú prvé domčeky. A tu nám máme prepelice, čo to je? A tu nám máme, už sme minuli ten Bourbon. A my sme teda po poli, jak som hovoril, ideme po poli. A lebo hore je strašný terén, máme, túto máte údaje a musíme ísť odtiaľto, lebo hore to je strašné. Aha, čava. Ja viem, kameru nemám. Kozy utekajú.
a emu. Dinosaurus. Jaké hovado, ty kokos. Vynie hlavu. Tak zamávaj oblak. Aký obrovský ide. Lol. Sa predvádza. Choď plotu úplne, daj to do tej diery. Teraz, poďme túto dieru. No. Je tu pštros, emu, ťava, úplne že bomba. A hlavne tie kozy sú najviac také tropické, ale nie. Čo len neprovokujú. Samec. Poďte. Dobre. Tak nič. No ľudia, my sme už v zbehoch. Že Pirejka. Áno. No a... Ideme na hlavnú cestu a musíme sa rozhodnúť, ktorým smerom pôjdeme. Hej. Pôjdeme popri rieke alebo cyklotrasou, ktorá síce bude dlhšia. Ale lepšia cesta bude. Rozhodneme sa za chvíľku. Jak to vyzerá? Ty sleduj správa. Správa nič. A tam môžeme vidieť v pozadí Jaguar a už Klokočina, takže už sme za chvíľu v Nitre. No, už sme vyšli hore, tu máme ešte Jaguar. Tu máme Drážovský kostolík. A pokračujeme. Už máme desinku, 10 km. Áno. Poďal to prejdeme. Tam. Dúfame, že nespadneme. Za toto nejak takto. Tu nás sme došli po Radošinke a tu už máme rieku Nitru. A tuto sa nám volade vlievajú, nevidím to. Ľudia, tu je nejaká veľká ryba. Štúka. Áno. Pozri. Tak teraz sme pod mostom, kde je sútok rieky Radošinka a veľké rieky Nitra. A sme niekde v úrovni obce Lužianky a hneď za týmto mostom sa nachádza Jaguar. Je to krásne. Čaute, tak dávame si pauzu pod železničným mostom z Jaguaru, ktorým sa odvážajú nové auta. Dáme si asi 10 minútovú prestávku a potom pokračujeme ďalej. My sme už skončili s prestávkou a ideme po moste na nejakú cyklotrasu, vidíme, či tam bude asfalt. A máme teraz nejakých 12,18 km. Už je dosť. Pokračujeme ďalej. Tak na tomto krásnom novom moste. Krásnučky je. A konečne máme asfalt. Vyzerá to tu nejak takto. Pod tým mostom sme sedeli. Už sme sa posunuli dosť veľký kúsok. Tu ešte máme Jaguar, ale za nami je ten most, odkiaľ sme vlastne prišli. No ľudia, máme 13 km. A ideme
Tam už je ten most zadu, neviem či ho je vidno. Krásna cesta sa nám už ide pomaly končiť, ale nevadí, pomohlo nám to aj tak. Tam hore môžete vidieť severný obchod Nitry. Máme 14 km akurát a ideme si po 15. Tak zatiaľ čaute. Tu nám máme sídlisko Klokočina, potom samozrejme Zobar, Hornbach. Sme akurát pod diaľničným mostom. Pokračujeme ďalej do Nitry. Sme sa už trochu posunuli, trochu dosť. Tu nám máme traktor, zrejme hore. Po ľudia máme akurát 16 km. Ja, máme čas, koľko máme čas? 3 hodiny 40 minút. Blížime sa veľmi rýchlo do Nitry, tak my sme si tu trošku prišli oddychnúť a potom ešte posledné 4 km do Mlynov. Tak, my tu trochu oddychneme, aspoň 10 minút a pôjdeme ďalej. Zdravím vás, my už sme skončili s prestávkou v parku a ideme, pozeráme ako tieto nové bytovky, pekné sú. My ideme teraz smerom k úhradu do parku a ozveme sa vám, keď budeme už bližšie k parku. My už postupujeme dosť rýchlo, už sme vlastne pri parku pod hradom. V civilizácii. Sedemnáct. 17 km, pecka, masakrálne. Tu pri fontáne. Krásne teraz. Tak zdravím vás, už sme na Nitranskom hrade, to môžete pozrieť, teda pod Nitranským tak. No tak čaute, tak sme pred obchodným centrom Mlyny, kde naša púť končí a sme radi, že sme to zvládli, hurá!
No ľudia, my sme sa zviezli autobusom, ako ste mohli pred chvíľou vidieť. Ale nie až domov. Nie až domov, iba ku zastávke dole. To znamená, že ešte 2 km ideme hore. Máme nejak 25,3 sa mi zdá. Odtlaky budú určite. No, a my sa tu s Pierajkou sami lúčime. Ešte fotka bude. Ešte fotku dáme. Dajte like a odber a čaute. Čaute.